Sí, ¿Cómo no. sentí? Sí, no. ¿Jucay? ¿No? ¿Jucay me hace así? ¿Jucay? ¿Sí o no? Yo, ahí tanto. ¿Jucay? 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 No galeta, živio, živio, živio. Marko, ty máš dva ručky. Dva ručky mám. Ukáž na prsteku. Dva, áno. A teraz si pojď rozbaľovať hračky. Pozri, čo to tu máš. To sú všetko tvoje, pekné. No dajme to tu točiť, ale ja nechcú sa hrať. No, musíš popozerať, čo to. Ešte toto je tvoje. Tam máš traktor, pozri, aký veľký. Krásny traktor. Traktor. No, perfektne. A ešte tu pozri, čo je. Aj tu sa pozri, čo je. A čo povieš? A čo povieš? Ja? Ďakujem, krásne. No a ešte ďalší, no. Pozri. No porozbaluj si. Nechaj ho samého, nechaj ho. Tak, všetko najlepšie, láska naša. Tortička. Tortička, je dve máš. Všetko dobre, že by si bol zdravý. No rozbal si, čo to tam ty máš. Trhaj. Môžeš potrhať papier, môžeš potrhať. Lebo má Pálko narodeninky. Výborný. Trhaj, nechaj, nechaj, čo potrhať sám. Nechaj, ho trhaj. Trhaj. Výborne. Tak sa posunula. Ajajajaj. To je silné, povedz. Trhaj. Výborne. Diecko ti pomôže, no. Ťahaj. Silno. Ešte. Silno ťahaj. Ale nechaj mi. Ešte tu pozri. Zaklakneš si na kolínko. Tu daj, to je, ne? Tu daj palče a tak trhaj. Trhaj. No ťahaj. Skoro pozri, čo tam je. Skoro pozri. Tak otrhni. Pozri, čo tam je. Čo to tam je? Tak, čo ty tam máš? Čo to tam je? Trhaj. Silno. Silno, bo to tak tie silné papieriky. Dobre, dobre ti to ide. Ešte troška. Ešte troška a už si tam. Ešte to. Ešte. Prekvapenie. Silno, ty máš tam. Budeš chytať rybičky. Tu budeš chytať malé ručko rybičky. Tu je udička a tak budeš tu chytať. Taká udička a chytáš také magnet. Výborne. A teraz ešte toto. A ešte toto musíš roztrhať. Môžeš celé roztrhať. Ola. Ešte toto. Ešte toto. Na pozrenie. Ola. No. Výborne. Nejde. No, už na čo tam vidíme. Už a ešte toto prv daj papierik dole. Už ruku tu na dobu. Tak, výborné. Čo to tam ty máš? Čo to tam je? Čo to je? Čo to tam je? Čo to máš? Nejde vybrať. Nie je vybrať. No, a tam máš... Ja to je rád. Pozri, taká pozri, čo to robí. A ešte tu aj svieti. No, no. A čo to vyberieme v vonku. Tak, teraz tak budeme robiť, pozri. Tak, tak, tak. A tak sa ti to budeš... Tak musíš tu chytiť ručičkou. Tam na spodku treba vydať baterku. Tam je poistku. Taký poistku. Toto vybrať, vyťahnuť. Normálne ho vyťahnuť. Počkaj, musíš až tu dole zísť. Tak. Dá sa tam aj zapnúť, kde by to svietilo, ale to teraz neviem, či bude vidno. Pozri. Možno, že večer. Ono je čínske, takže je to naopak. Yeah. Ale musíš pustiť, Paňko, musíš pustiť. Jej! Krásne svieti, ale si ho mal nechať trošičku potočiť sa. Tak až dole. Musíš pustiť s druhou rukou. Tak. Teď ja sa naučím. Ale veď, hej, na toto je. A ešte si pozri tu, čo máš.
Toto, fajko. Tu ešte máš... Tam... Pozri tu. Kolecko, ne, ja som vedela, že sa ti to bude páčiť. Ja som to vedela. Palko sedí v traktore. Či kto to tam sedí? A treba to odbaliť. Doma. Doma máš traktor, ale nie taký. Domba. Taký nemáš. Pozri. Ty môžeš... Pozri. Tam je zapalený mech. Nový, Paľko, nový traktorík. A ešte aj vlečku má, pozri sa. Dobre, mami. No. Ja vidím, má. Ale tak... Traktor, Paľko? Áno. S vlečkou, lebo treba namontovať. Pozri, tu nadáme toto. Neviem, jak to sice. Toto sklo modré, svetlo modré. Potom nie. Jíha. Tato! Traktor! A dá sa tu chytiť, aha? Šnúrku môže zaviať, tam mám aj môžu ťať. Šobie pako ťať podo. Jak si myslel, nie že? Čo to je? Kto tu sedí? Pálko aj s dietkom. Chlopatka. Pálko aj s dietkom sedí. Tu máš všetko možné. Kohutíka. Kohutík. Bude kohutík. Aj lopatku. Už nebudú iba kolačiky. A to máš teraz stereo, alebo ešte jednu vedierku za vás vedieť s tými vecami. No aj tu je hlas, keď naložíš všetko, hej, hej, hej. Á, tu máme aj mačičku. Je to rozdalo. Dietko! Narodeniny. Dietko ťa fotia. Pálko má narodeniny. Pozri sa, detko, čo má sa pravdia. Kulové sviečky, všetko bolo. Pozri, čo ty tu máš ešte. Pači, pačia? Krásne, povedz. Ideš s traktorom trošku na zemku sa pohrajkať? Či budeš papať tortičku? Takú šnúr. Tortičku. Čo teraz skôr? Tortičku budeš papať? Papkať hovorí. Áno, no tak ide mama po nožík a dáme Paľkovi tortičku. Dobre? Áno. Aj moje zlatko. Pozri, čo to ty tu všetko máš. Áno, to Paľkové. Paľkové všetko. To je... Čerešňa. Čerešňa. Nech tam není kôstka, či... Budeš papať. Papáš? Áno. Mama ti dá papať. Počkaj. Tam je kôstka. Neviem, či ty vieš. Neviem, či nevybrala. Nie kôstku, s kom to viedol u nás. A toto je čo mi priniesol? Bogár. Bogár. Nespadním. Dedov bogár. Tam musíš pozerať, lebo tam imáš, aha, na stoličke. Pozeraj, lebo Luka zvyknú sú červíky byť. Na stoličke si mojo? Či nie, nie. No, pozri, červíčku. By si neurobil tam bac. No, ktorú tortičku, Paľko, si prosíš prvú? Obi dve, povedz. Dáme toto, dáte dole. Dáme dole, tam, a ty budeš zatiaľ papať tortičku. Čo ty na to? Môžeme? A ťa počka tam na zemke, traktor? Tu ti odparkujem, hej? Na zem. No, Peťo ti odparkuje. Ktorú tortičku si prosíš prvú? Na listcom, na oleander máme toto. Či dáme skazný troška? Troška. Ale vôži. Čo to je? Väčšia. Pane, no. A toto? Môžem rozbaliť? Môžeš. Môžete sa aj zahrať spolu. A sledu také žlúce. No, to si doma už videl, že mama ti na to tortičku položí, čo? Pozri, palík. Aha, a tu máš také udice, pozri. Keď sa mi podarí odmotať, tak aj odmotám, daj ja. Čo je tam motalo? A to tak zaužili. Rybka. Rybka, počkaj, Darinka ti ukáže, Daja ti ukáže, na čo to je. Daja ti vás ukáže, neboj. Ty sa opravila. To ti s teba pošal nám. Pozri, tu máš udičku. Nie. A chyti do ručky. A pozri, tak, pozri. Ha? Aj rybičky. A ty, dietko, a tu ukladajte. Obidvaja. Hej, tu už chytíte, čo máš, ne?
kde je, neznam kde. Paľko, pozri sa na to, čikaj. A tu sa ukladú do dierok. No ukáž mi rybičku, ukáž. A detko ti, detko už chytil rybku. A jak sa odpojí? Paľko, rybku chytil. Nie, ale to musíte zatočiť, čo tak ľahko. Aha, toto treba točiť, to sa musí kľúčiť. Tak máš chytať ryby. To sa natočiť musí, natočiť. Darinka. Mami. Darinka. Darinka. Vidíš, oni otvárajú ústa, zatvárajú. Hej, že sa všetky otvorí ústa, aby neotvorí. Tom chytil si a darí ruka. Ale počkaj, pustím, že by si mal ťažšie. A teraz štúraj do diery, chytaj. Dobre, super! Super! Aj ty si chyt, udičku. Kde máš udičku? Na, tu máš. Paťko, tu máš. No. Kali. No, a ty chytaj. Tu si chyť, no. Tu chyť rybku. No, tak, to tak musíš chytiť. Kto si prosí každý túto tortičku? Ja. Či dávať na každý? Tak. Ja mám tvoj pohár už. Pohár máš. Tanier. Chytáme. Nevoj. Ja, kto chce, nech si donesie tanier. A dáme ju tu. Kto chce, nech si tanier donesie, ne? Tak. Ja, tu. Ty musíš chytiť rybku, čo je tu taká. Na suchu je, tá je zomretá, musíš ju chytiť. Tá je zomretá. A tu ju daj do dierky. A šupko do dierky.